tomto videu sa pozrieme na program Hypercam verzie 2, čo je program, ktorý nám umožní zaznamenávať to, čo sa nám deje na obrazovke, teda robiť screen capture po anglicky. Momentálne sa pozeráme na jeho hlavné okno a vlastne jediné, no a vidíme, že tu máme hneď nejaké nastavenia a ďalšie nastavenia sa skrývajú v týchto ďalších záložkách. Tie najdôležitejšie si v tomto videu ukážeme. Výhodou tohto programu Hypercam verzie 2 oproti iným, ako je napríklad Frontcam, prípadne Cam Studio, Camtasia Studio a iné, je to, že všetky tie nastavenia, ako za krátku chvíľu uvidíme, sa nachádzajú priamo pred našimi očami v týchto záložkách. Poďme sa teda pozrieť pekne od začiatku. Tak nachádzame sa v záložke Screen Area a v tejto záložke si nastavíme, ktorú časť našej plochy má ten program zaznamenávať. Tak klikneme na Select Region, no a pekne si označíme klik a ešte jeden klik a ukázali sme Hypercamu, kde má vlastne nahrávať. Vidíme, že on si zaznamenal nejakú x-ovú a y-ovú súradnicu toho ľavého horného rohu, no a zaznamenal si šírku a výšku. Šírku som trafil veľmi presne, 956, výšku si trochu upravím na 538 pixelov, no a môžeme postupovať ďalej. Veľmi dôležité je nechať toto prvé nastavenie prázdne a zaškrtnúť toto druhé. Je to z toho dôvodu, aby nevznikli pri vytvorení toho videa problémy so synchronizáciou zvuku a videa. Takže jednoducho toto necháme prázdne, toto si zaškrtneme. Rovnako ja zvyknem mať zaškrtnutý ikonizovať Hypercam okno do taskbaru, čiže do tejto lišty. A toto nastavenie spôsobí, že keď ja dám Start Recording, teda začať nahrávať, tak to okno Hypercamu pekne samo odíde. Môžeme ísť ďalej do hotkeys, teda skratky. No a z týchto skratiek nás zaujíma primárne F2, ktorá spôsobí, že môžem začať to nahrávanie a vypnúť ho, bez toho, aby som sa musel babrať s týmto oknom. Jednoducho teraz by som stlačil F2, toto okno odíde a viem, že nahrávam. No a potom, keď chcem skončiť, tak znova stlačím F2 a to nahrávanie sa ukončí. Rovnako je tu teda F3, F4 pre nejaké ďalšie funkcie, ale v praxi tieto funkcie sme zatiaľ nikdy nevyužili. Zaujímavosťou je aj toto ďalšie nastavenie a toto hovorí, že keď ja stlačím Ctrl a Shift a budem ťahať myšku preč, tak tá nahrávacia obrazovka, teda vieme, že Hypercam, keď ho zapneme, tak bude nahrávať toto okno a toto nastavenie nám hovorí, že ja stlačím Shift Ctrl a pôjdem s myškou preč, tak to nahrávacie okno sa bude posúvať s tou mojou myškou, pričom to myšidlo bude tvoriť jeho stred. Túto funkciu sme tiež zatiaľ ešte nevyužili. Dobre, ideme ďalej, sme v záložke AVI file a tu si nastavíme, kde sa nám tie vytvorené videá majú ukladať. Takže môžeme si dať browse for file name, teda browsovať pre meno toho súboru. No a ja si to rád ukladám do dokumentov, takže to tu mám predvybrané, dokumenty. A pôvodne ja som nazval to video, ktoré sa má vytvoriť iba ako klip. Ja som tam dal takto clip.avi a dal som save. No a nastavenie, ktoré tam pridalo toto sekvenčné číslo je tuto. Je to zaškrtnuté add sequential number to the file name. Ja som to mal teda zaškrtnuté a pekne keď som dal start recording, tak Hypercam si tam pridal to číslo a vytvoril mi video clip 301 AVI. To video už na mojom disku existuje, bolo to veľmi krátke testovacie video. No a vtip je v tom, že keď ja dám start recording teraz, tak sa vytvorí klip 0002. Čiže to, čo tam v ktorejkoľvek chvíli vidíme, je video, ktoré už existuje. To, ktoré sa natáča práve, tak to má o jedno číslo viacej. Frames per second
mám tu momentálne nastavené 2020 a nejaké ďalšie hodnoty 1 a 100. Z tohto nás zaujíma hlavne to FPS a je treba tam zvoliť správnu hodnotu. Treba sa poradiť s najnovšou metodikou. Kodek, ktorý je použitý, teda videokompresor Xvid MP4, treba ho pred tým nainštalovať. No a v prípade, že metodika bude hovoriť, že treba meniť nejaké nastavenia tohto kodeku, tak sa nastavujú túto Configure this compressor a vidíme, že tu máme nejaké nastavenia, ktorým sa momentálne venovať nemusíme. Ale aby sme vedeli, kde sa menia v Hypercame nastavenia kodeku, tak je to toto Configure this compressor. Poďme ďalej. Veľmi dôležité je zvuk, teda sound. Record sound from máme zaškrtnuté, pretože chceme nahrávať zvuk. Mikrofón si vyberieme náš mikrofón AUNA 900. No a kvalita zvuku najvyššia, čiže stereo, 16 bit, 44100 snímkovaní za sekundu. Ideme ďalej do options. Zaujímavé pre nás z tohto okna je, že či chceme alebo nechceme zaznamenávať v tom našom videu kurzor. Je to na vás. Pokiaľ ten kurzor zaznamenávam, tak môže byť niekedy nepríjemné, keď napríklad človek má tendenciu mať nervóznu ruku, tak ten kurzor bude veľmi viditeľný v tom videu a môže tých ľudí znervózňovať alebo vlastne brať tú ich pozornosť. Takže napríklad ja to mám zvyčajne vypnuté. Licencie nás nezaujímajú. No a týmto sme ukončili výčet tých možností toho Hypercamu a už nám neostáva nič iné, iba stlačiť Start Recording. Vidíme, že nám tu vyskočilo okno tohto Xvidu, nemusíme panikáriť, jednoducho ho minimalizujeme a ono odíde. To okno sa v tom videu ukáže a neskôr bude v strižni odstrihnuté. Takže je fajn, keď na začiatku videa, keď sa tu objaví toto okno, klikli sme nahrávať, tak ja ešte mlčím pekne, potichu dám preč to okno, sekundu vydržím ticho a začnem video, aby sa to dalo potom veľmi jednoducho odstrihnúť ten začiatok s tým oknom. No a teraz už Hypercam nahráva a ako môžeme vidieť, neviem o tom. Nebliká mi tu nič, nemám tu žiadny rámček, nič. Viem, kde nahráva, pretože som si vhodne predtým nastavil to okno v tom mojom programe, ktoré mi predstavuje tú zaznamenávanú plochu. Takže ja si tu môžem niečo pridať. Môžem si tu niečo nakresliť. Vrstva 1. Raz, 2, 3. No a teraz ukončím nahrávanie Hypercamom tým, že stlačím F2. Stlačil som F2. Video sa zastavilo, uložilo. Máme tu späť Hypercamové okno a môžeme sa pozrieť do AVI file. Vytvoril sa klip 0002. Poďme sa pozrieť. Je tu. Má 14 MB. Je to relatívne veľa, pretože je to AVI a ešte to nie je skomprimované. No. A ako môžeme vidieť, video sa nám pekne vytvorilo a vidíme, že sme zaznamenávali iba tú čiernu obrazovku presne tak, ako sme si to nastavili.